Určite každý z vás vie, čo sa stalo 9. septembra 2001. Táto nehoda bola označená ako teroristický útok. No je to tak. Dnes si povieme pár konšpiračných teórií o zrútení dvojčiek. Jedna z mnohých konšpiračných teórií tvrdí, že útok nebol zriadený teroristmi, ale samotnou Amerikou. Preto, že chceli volať vojnu proti terorizmu a zničenie dvojčiek by na to bol dostatočný dôvod. Prečo by sme mali tejto teórii vôbec veriť? Tu je pár dôvodov. V deň útoku boli vypnuté bezpečnostné zariadenia, ako napríklad požiarny systém, kamery či ochranka so psami. Tým pádom to nadväzuje aj na druhú teóriu. Budovy boli zvalené riadenou demoláciou. A tak, aby mohli nainštalovať bomby, museli odvolať psovodov, tiež vypnúť kamery. Ale prečo vôbec vznikla takáto teória? Z jediného dôvodu. Budovy spadli ako pri riadenej demolácii. Len keď sa nad tým zamyslíte, tak zistíte, že keď nejaké dopravné lietadlo narazí do vrchu železného mrakodrapu, tak nespadne celá budova. A keby aj, tak nie je tak pekne ako pri riadenej demolácii. Poschodie za poschodím. Presvedčte sa sami. Bolo to naozaj dopravné lietadlo? Teoretici tvrdia, že to bolo vojenské lietadlo, lebo na záberoch nie je vidieť okná. Táto teória mi príde zo všetkých taká, nedôveryhodná. Ale tak, urobte si na to názor sami. Tajné služby USA vraj vedeli o teroristoch, ale nezasiahli. A niektorí dokonca tvrdia, že im to aj uľahčovali. Oceľové nosníky budov boli nadrezané. A išli do šrotu skôr, než by to niekto stihol vôbec preskúmať. Že by skrývali stopy? Medzi obeťami vraj nebol ani jeden Žid. Preto majú teoretici podozrenie, že sa za útokom skrýva Mossad. Medzi troskami sa našli výbušniny. Toto ani nie je konšpiračná teória, ale holý fakt. Látky boli analyzované. USA využila tento incident, aby mohla vpadnúť do moslimských krajín a vyvolať tam vojnu. Čo aj urobila? Vraj kvôli rope. Tieto teórii verím najviac. Urobte si na to názor sami, podľa mňa je to pravda. Na záver len chcem dodať, že teória nemusia byť pravdivé, keďže sa to nedá objasniť. Jedine, že by sa k tomu niekto priznal. Ak sa vám video páčilo a chcete viac takýchto teórií, podporte moju začínajúcu tvorbu lajkom. Ak sa vám niečo na videu zase nepáčilo, napíšte mi to dole do komentárov, ja sa to pokúsim ulepšiť. Ak chcete dostať informácie o mojej ďalšej tvorbe, dajte mi odber. Pre dnes sa s vami lúčim. Čaute.